Eto, ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie menom Ozaria. Čaká nás level menom Opakovacia inkvizícia. Opäť tu budeme ladiť náš kód. Máme tu ešte jedného pomocníka a keď urobíme čo treba, tak pravdepodobne už sa budeme venovať inej téme. Cieľom dnešnej lekcie je ladenie v slučke. The helper needs to build a path, but has a lot of mistakes in the code. Ako vždy, pomocník má za úlohu vytvoriť cestu, ale v jeho programe je veľa chýb. Try changing the number in the loop again. Opäť budeme meniť počet opakovaní. Hit run and debug the code to get it working again. Najskôr si vyskúšame, ako to vyzerá, keď ten kód spustíme. Veľa toho neurobí. Takže dám to zastaviť, aby som si pozrel, kde ten pomocník začína. Začína tu. Takže prvý riadok. Sometimes it's good to run the code first. As the program is running, follow each line of code to find and fix the mistakes. Takže je tu ten pomocník. A najskôr ho pošleme smerom doprava. Tu je doprava. Takže vlastne, keď sa na to pozrieme, opäť budeme robiť schodíky. Prvý schodík, druhý schodík, tretí schodík, štvrtý schodík. Takže tu bude štvorka. Máme tu ten opakovací príkaz. Je tu všetko dôležité. Odsadenie v poriadku. Takže opakovať sa budú tieto 4 riadky kódu. 4 krát. Pekne jeden za druhým. Musí tu byť všetko. Odsadenie, musí tu byť dvojbodka, keby som to vyhodil a kód spustil, tak tam mám chybu. Potrebuješ na konci dvojbodku. Takže syntakticky to vyzerá takmer dobre, len takýto príkaz, takáto metóda neexistuje, tak dáme tam choď nahor. Syntakticky v poriadku, uvidíme, či aj kód je logický, či robí to, čo chceme, a chceme to, aby sme sa dostali do toho monolitu. Spustíme kód. Vidíme, že tie šipky sú nie také, aké chceme. Aj pohyb nie je taký, ako chceme. Takže ukončím to. Takže začínam tu doprava v poriadku. Nechcem postaviť šipku doprava, ale šipku nahor. Takže nahor je up. Potom pôjdem s pomocníkom nahor. Tu postavím šipku doľava, s tým súhlasím. A nepôjdem nadol, ale pôjdem doľava. A mohlo by to byť. Sledujte, kde bude program, na ktorom riadku. Tu prvý cyklus, druhý cyklus, tretí cyklus, štvrtý cyklus. Končím level menom Opakovacia inkvizícia.